Takže keďže ahoj, dneska som sa rozhodla pre vás natočiť videjko, kde budem piť bez toho, aby som zdvihla fľašu. A keďže som trošku chorá, tak to bude len taká rýchlovka. Takže už som oliala skoro celý gauč. Dobre, štvrtinku. Ale oliala som už sa. Takže toho šlo do nosa. Dobre, druhý pokus. Nič sa mi nestalo dolu zatiaľ. Bez pomoci rúk, hej? A dala som to! Poriadne, úplne som zdeformovala. Dobre, radšej s rukami budem stlačať, lebo ešte furt to mám v nose. Ešte furt. My sme si raz s kamoškami v škole, som si teraz spomenula, mala asi toľko vo fľaši a povedala, že kto to vypije na jeden šlup, tak toho bude uznávať. Tak som to poslala, lebo som bola smedná a zabudla som si doma fľašu. Tak teraz to dám po tadiaľ. Na jeden šlup, ale už normálne. Po tadiaľ. Keď to dám menej, tak to bude sranda. Mám menšiu kapacitu plúc. Neskutočne málo kapacitu plúc. Nedala som to. Dobre. Tak to je zatiaľ odo mňa všetko. Ďakujem za pozretie. Keď tak dajte odber, komentár alebo like.